živnostník, jednoducho dostane úver. Áno. A vôbec nezlý. Vedia ti to dať, aj keď nakupuješ a predávaš, ja neviem, počítače, alebo ja neviem, auta. Ja som tu aj cez chytáky. Nehovorím, že sú v bankopli blbci. Samozrejme, že tam ten risk oddelený, tam, tam si ťa ta celého tak to prejde. Pohľadám, ja sú veľmi múdri. <laughs> presne tak. Lebo vlastne oni tak. vlastne chránia nielen seba, ale aj teba, hej. Áno. Zamestnanie, živnosť a jezero mi ceca dávajú rovnaké možnosti v tých príjmoch do 80 tisíc ročnej. Uh -huh. Vlastne keď mám 81 tisíc, už neustávam 55% a už zostávam z celej sumy len 12%. To je, tá naj, to je tá najnešťastnejšia možnosť, aká môže existovať, ktorú si práve povedal. Áno. Možnosti, ako zarobiť navyše, je veľa. Otázka je, či chcete odísť zo zóny komfortu. Ono to nie je vždy jednoduché, ale keď chceš, všetko sa dá. Martin. Ahoj. rozprávame sa s Martinom Zelníkom, ktorý je hypotekárny sprostredkovateľ. Dobre hovorím? Finančný sprostredkovateľ. Finančný sprostredkovateľ. Čiže Nazvime to tak financie, Hej? Tak. OK, OK. Hypotéky sú gro, ale nie je to jediné. Dobre, naposledy sme sa Martin rozprávali o tom, ako v podstate dosiahnuť rôzne hypotekárne možnosti financovania nehnuteľnosti, keď si zamestnanec. Ale čo keď si živnostník? Áno, túto tému mám obzvlášť rád, lebo živnostník alebo podnikateľ ako taký. To je krása. To nemáš len jeden spôsob, ako zobrať príjem. Keď si zamestnanec, to je jeden spôsob, pozrieme sa na toto číslo vybavené. Už keď si živnostník, tak tam už aj banka pozera trošku tak benevolentne, či pozera sa buď na jednu časť, či vie zobrať obraty, alebo či vie zobrať možno zisk po zdanení. To, čo vychádza lepšie, tak tam sa potom budeme prikláňať. Vždy je dôležité, aby som videl uh, daňové priznanie. Hej? Dobre, či keď si zamestnanec a máš priemernú mzdu 1440 eur? tak ó, v podstate celková cena práce, to, čo, to je to, čo ti platí zamestnávateľ, je 2000 eur mesačne. Mm -hmm. hej. Čiže keby si, povedzme, že tým pádom, ekvivalentne k tomu, je ceca živnostník tým pádom, z, ktorý fakturuje 2000 eur mesačne. Tak, dá sa to tak povedať. Ja? A, a koľko z tých 2000 eur mesačne teraz banka považuje za sumu, ktor z ktorou dokážeš splácať hypotéku? Takto, že najskôr musím povedať, že ako ktorá banka, že nejdeme tu úplne rozvádzať všetky banky, lebo to by som to tu zahltil informáciami. Tak vyber vždycky akože takú banku, že kde sa to dá, nech sú to uveriteľné veci, lebo mm -hmm. keď čo, ti náhodou niekto zavolá a povie, že chcem teraz pomôcť tou hypotékou, mám 2000 eur i faktúru mesačne, mm -hmm. ja neviem, robím dizajnerské práce alebo programujem, alebo ja neviem, som maliar a malujem byty. Tak jednoducho, kam, kam sa vie ten človek dostať, keď vy mesačne 2000, 2000 eur? Že na to, aby som vedel to taký nejaký komplexný pohľad na to, čo vlastne dokáže živnostník dostať v banke, ako výšku úveru, potrebujem tých čísel viac ak mám len toto jedno jediné, tak už aj to mi vie pomôcť, lebo dá sa zobrať aj to, ale ono to treba porovnávať. Ak by mi povedal, že má 3000 v, v čistom, alebo čo, 3000 v rubom, že mu tak chodí na účet mesačne, tak je banka, ktorá mu z tohto čísla vie 60% dať. Ťažká matematika na mňa, 60% z 3000. OK, ale mal som 2000. 2000 si mal, prepáč. Ano, ano. Takže 2000, či mám zarobiť viacej teraz? ťažká raz? matematika. Mhm. OK. Aj z toho dostane 60%? Áno. Že nejde teraz o číslo, aké, že už tam mám 3000, už to bude 60%, už tam mám 5000, už to bude 25. Nie. Proste sa pozera na to, že 60% z tohto jedného riadku, čo sú vlastne tie obraty na účte, viem dať 60%. Čo vlastne, keď máš celkovú cenu práce o 2000 ako zamestnanec, 1440 eur je brutom zda, a 1000 je tá, 1100 eur je tá čistá mzda, ktorá ti príde, hej? A z tých 1100 eur je to, čo sa posudzuje ako čistý príjem, keď si zamestnanec. Celkový, áno. Keď si živnostník, vyfaktúreš 2000 eur, z toho 60% je 1200 eur, tak to je tá suma, ktorú ti berie banka ako príjem, hej? Áno. Okrem iného. Jedno alebo druhé. Ale áno. Takýmto spôsobom sa na to banka pozera. Zakladanie, minus daň, že to je ďalšie číslo, ktoré potrebujeme vedieť a to nevie teda ten živnostník, keď mi príde na stretnutie, on mi nevie povedať, koľko bude mať zakladanie, koľko bude daň. A banka a... potrebuje buď jedno alebo druhé, alebo áno. to musí všetko do... To... Čiže stačí jedno, hej? Jedno alebo druhé, to čo je lepšie. Z môjho... Uh, Čiže keď na... mám základanie, že povedzme som programátor, tým pádom v podstate nemám žiadne náklady, tak reálne mi do toho, tým pádom vlastne všetkých 2000 eur ja priznám ako zdaniteľné, zdaniteľnú sumu tak tým pádom mi do tej sumy na hypotéku vstupuje celých 2000 eur ako čistý príjem. Samozrejme ešte odvod zdravotné a tak ďalej. Takto, že nechcem sa na to pozerať úplne z pohľadu účtovníka, to je možno otázka, okay. otázka skôr na účtovníkov. Ja potrebujem vidieť daňové priznanie. To je to, čo ja potrebujem vidieť. A ja ti presne poviem, že ktorá tá metóda, ktorá tá cesta je pre teba vhodnejšia, alebo sú dve možnosti. Obratová a zisková. Presne tak. A teraz tá obratová je 60% z obratu. Áno. U, že u ti celé, zoberú ti 60% max. Z obratu. Tak. Okay. A potom druhá možnosť je, že keď ti to vychádza lepšie, že suma po zdanení, tak použiješ tú sumu po zdanení. Lebo tá už sa neskracuje. Tam proste, ako ti to vyjde, to sa predeli rokom, okay. čiže 12 a zoberú ti to celé. Z môjho navnímania to nikdy nevidel lepšie. Ako Áno. obraty. Obraty vychádza vždy lepšie. To znamená, že keď stojím ako zamestnanec priemerný 2000 eur zamestnávateľa, a teraz po všetkých tých dániach, odvodoch, ja dostanem 1100 eur, a 900 eur investujeme do, do štátu, uh -huh. tak ó, oproti tomu tento zamestnanec môže pracovať s 1100 eurami ako čistým príjemom, a ak človek si 2000 eur i fakturuje, lebo robí naživnosť, alebo robí pre rôznych, rôznych odberateľov uh -huh. naživnosť, alebo ja viem, ste maliar a malujete byty a fakturujete na naživnosť, tak keď i fakturujete 2000 eur, tak z nich 1200 eur viem použiť ako čistý príjem. Ano. Ono je to podobné číslo, je to rozdiel iba 100 eur, ale vlastne to je 10% navyše, že? Je tam možno jeden rozdiel v tom, že áno, toto môže byť rovnaké číslo a banka to bere rovnako. Otázka je, koľko mne ako človeku ostáva mesačne peňazí. Čo? Lebo z tej živnosti, alebo banka proste bere, že 40% sú tvoje náklady, oni toľko vôbec by nemusia hovoriť, že programátor nemá vôbec žiadne náklady. Banka tak, akože má počítač, má internet. No tak jednorazovo. Ja som programoval, akože veľké výdavky sú do kofeínu. Uh -huh. Lebo jednoducho programuješ v noci, keď je kľud a, a tým pádom sa dopuješ. Okay. Som spával do, do desiatej a spávať som chodil o, o štvrté, vieš, o tretej. Uh -huh. Ale vtedy som bol najproduktívnejší. Okay. Ale toho kofeínu, čo spotrebuješ, to sú stovky mesačne. Môže byť. A... Dobre v podstate je to jednoduché. Čiže keď si živnostník, máš viac menej tie isté príležitosti ako zamestnanec dneska. Lebo ja si pamätám, že 5-6 rokov dozadu tak to nevyzeralo tak ľahko. Dodnes sa na to tak pozerajú všetci, že živnostník to, to bude celé zlé, to živnostník to, to, mi ani banka nezoberie, ale nie je to tak, ako to bývalo. Je samozrejme pravda, že je dôležité, do ktorej banky vstúpiš. To je zase, zase niečo, čo musíš vedieť. Čiže keď som živnostník, jednoducho dostanem úver? Áno. A vôbec nie v pohode tak to je parada. A vlastne... Musíš vstúpiť do správnej banky. Toto neodpustím povedať. Tak to vždycky je lepšie robiť so správnymi ľuďmi ako s nesprávnymi. To je fakt Aj ináč. bankami. životný. Áno, áno. To keď si raz vyberieš zloho životného partnera, tak máš potom zloho životného partnera. Ano. Ale Logicky. keď si nájdeš dobrého životného partnera, tak sa vám to lepšie ťahá a môžete mať aj spoločné úvery a rýchlejšie rásť. Tak. Ak máš ešte aj dobrého brata, tak ešte o to lepšie. Áno, paráda. Rodina je základ rýchleho rastu. Pekno. Tak? Môže byť. Ale viem aj o prípadoch, že singlu žijúcich žien, ktoré žijú zomzdy a majú aj niekoľko bytov. Ja dúfam, že ich sem dostanem, lebo už som sa s, nimi, s niekoľkými spojil. Dúfam, že sem jednu, dve, tri dostanem, aby som ukázal, že môžete byť aj že mladá žena, ktorá žije sama a viete si siahnuť na 3-4 hypotéky. Máš takých klientov? Mám. Fakt? Normálne, že teraz som mal aj zimom riavky. Mám, naozaj sa to dá. Povedz mi o tom. Že o čom to je? Že vlastne o čom to je? Že keď to vie muž, tak to vie aj žena, nie? No jasné. Však to je stále to isté, nie? Sme človek, človek. Muž alebo žena, to je človek. Keď to vie muž, tak to vie aj žena. Takisto vie pracovať žena, ako vie pracovať muž, takisto vie byť zamestnaná, takisto ja vie tak ja mať ja, minuto, ja som presvedčený, že ženy makajú viac lebo všetko, všetky tie veľké veci, ktoré som vybudoval online a predal, tak reálne tam v tom leadershipe boli vždycky ženy. Uh -huh. A jednoducho ja som videl, že tie ženy popri materskej, normálne dokázali ešte, nie že popri materskej, ale popri dieťati, dokázali akože naozaj že makať a, a odmakať a urobiť tú ten produkt fakt že veľký. Čiže, no, a majú si... to viac menej ťažšie, hej, lebo my muži sme takí, že my máme pocit, že sme celý deň robili a vlastne oni doma toho veľa nerobia, bo pri tej materskej, veď akože čo to je, veď to je materská dovolenka, vieš. Ale ja som bol potom pár dní sám s deťmi a akože pol týždni som mal dosť. Povedal by som, že každý, kto si toto dokážeme priznať, si uvedomí, že je to naozaj tak. Ženy vedia zvládnuť toho viac ako my. Súhlasím, súhlasím. Ale táto téma, téma nie je emancipácia, ale teda povedz mi o tých o ženách, ktoré máš v klientkách, že koľko majú hypoték, že, že povedz mi najviac, že nejaká žena, Slobodná. Slobodná, no. alebo takto, že ak máš ženu, kde to líduje tá žena, že ona si nabrala tie hypotéky a ten muž len chodí podpisovať, tak aj, aj taká ma má zaujíma. Máme aj takú, ktorá má už bytov 10 so svojím manželom. 10 hypoték. Ale akže tam to líduje tá žena? Áno. Že ona normálne, že si nazbierala byty a len poslušne príde podpísať, jej? Áno. Nechcem úplne povedať, že áno, lebo však zase nikto nie je len taký, že príbehne podpíše tu toto podpíš ahoj, ale áno. OK. A keď sa bavíme o Slobodnej, tak 4 byty má, sa mi zdá, že tá jedna. Koľko ročná? 32-3. 32 ročná, mm -hmm. samostatne žijúca žena, mm -hmm. má 3 3 či 4 si rool? 4. 4 byty. Má okolo seba správnych ľudí, ktorí jej otvárajú mysel, podľa mňa. OK. A, a tej, tej, si radil ty, ako získať tie hypotéky, hej? Áno. Dobre, ale že na 4 byty vlastne to musela akože postupne aj pracovať s tým, aby navyšovala tie mzdy a, a, tak ďalej, hej? Nestačilo to len o najmä a dokonca je to tak, že jeden z tých bytov je developerský, že on ešte ani nie je ako keby predaný. Ona tam už zaplatila nejakú zabezpeku, sme na to museli vybaviť úver, ale on ešte negeneruje zisk. Ale dá, dá sa to, vyšlo to. OK. Dobre, Museli sme to nastaviť, aby dobre bolo, aby správne bolo. Ale dneska som chcel hovoriť vlastne o tých živnostiach a ezeročkách, že vlastne ako živnostník a ezeročká sa dostane k tomu, a neviem, ako sme skončili pri, pri téme ženy a investorky. Ale teda vrátim sa, že dobre, že živnosť, to sme si vysvetlili, 60% zifakturovaného, to ti vedia dať. Vedia ti to dať, aj keď nakupuješ a predávaš, ja neviem, počítače, alebo ja neviem, auta, Aha. tak teraz čože kúpim auta za 60 tisíc, predám ich za 80 tisíc, tak mi dajú, že 60% z toho obratu? Ja som tu aj cez chytáky. Rozmýšľam, ako by som na to úplne najsprávnejšie odpovedal, aby si ma potom ďalším chytákom znova nevrátil naspäť. Ale... To je život. <laughs> v podstate áno, lebo na jednej strane by som povedal, že tá banka ako taká sa pozera na čísla na riadky a úplne, že ju nezaujíma až tak, že každé jedno číslo, z čoho vzniklo, by som v trošku chcel povedať. A na druhej strane, keby to bol taký jednorázový príjem, tak to by úplne tá banka zobrať nechcela. Čo by som toto a mal A Jednorázový znamená, čo? Že tá banka napríklad, si pozerá toho živnostníka po mesiacoch? Napríklad, že mal si jeden byt, ktorý si predal jednorázovo vybavené. Uh -huh. Hej, že to je jednorázový príjem a ono by sa to malo vyskytnúť v nejakom inom riadku, ktorý tam samozrejme v tom daňovom priznaní tá banka vidí. A, a toto by ti úplne neakceptovala, mm. ale ak tie auta kúpuj, predávaš tak, že je to tvoj job, tak to proste robíš. Jedno som predal, to neznamená, že už nikdy viac žiadne nepredám, predám zase ďalšie, tak potom je to v pohode. Ale že normálne, ja. že ti vlastne zaráta celú hodnotu toho auta, ktorého si kúpil a predal do obratu? Zaráta ti obraty, ktoré si mal na účte z toho. Ale toto by si asi všimli, nie? Nehovorím, že sú v Bankokli blbci, samozrejme, že tam ten risk oddelený, tam, tam, si ťa ta celého ja prejde. Tak ja sú veľmi múdry. <laughs> presne lebo vlastne presne oni tak, vlastne oni vlastne chránia nielen seba, ale aj teba, hej. Áno. To je druhá vec, lebo my potrebujeme koľkokrát niekoho, kto nás chráni, alebo si neuvedomujeme, čo by sme vlastne chceli koľkokrát. Vieš, že respektíve vieme, že čo chceme a pritom je to úplne nereálne. A ľudia spravia všetko preto koľkokrát, aby dostali to, čo chcú, a keď je to nereálne, lenže tie úvery tiež treba splácať. To nie je len o tom, že si nakúpim 7 bytov a nie jeden neprenajmem, je v každom bývam, tam bývam mesiac, tam tri a nič mi to negeneruje a okrem toho si stále berem nové úvery, tie treba splácať. Na no, to je ale... práve to nájomné. Ja si, zase... ja, si, banky veľmi vážim, lebo vlastne banky umožňujú nám všetkým oveľa, oveľa rýchlejšie rast. Ja to používam aj vo svojich projektoch, mám bankové financovanie a reálne bez bank by som nebol tam, kde dneska som. A, a tie banky pomáhajú aj cez tie hypotéky vlastne tým ľuďom môcť investovať do týchto nehnuteľností určení na bývanie. Na to sú tie, tie hypotéky a tým pádom, keď kúpim byt na hypotéku, tak by bolo fasa, keby v ňom niekto býval a nájomca je vlastne tiež človek, čo v ňom býva. Čiže vlastne úplne, že krásne to plní ten účel ano. a rozvoja nájomného bývania. Oni tu nie sú banky na to, aby nás nejako stopli vo svojom raste, ale nás potrebujú trošku upratať správne. Dobre, a teraz, že živnostníkom teda to vychádza, čo ezeročky. Že keď má človek ezeročku, teraz robí, ja neviem, programovanie, alebo ja neviem, je maliar, maluje byty, má teraz tam, ja neviem, zamestnanca, jedna, takže bude tam sám, poďme najskôr variant, že je tam sám v tej ezeročke, hej. je 100% vlastný. Jedna osoba, ezeročka, jeden zamestnanec. Uh -huh. Takto, že v prvom rade by som chcel pri, živno, pri EZeročkách povedať, že lebo mal som minul jedného klienta, ktorý povedal, že v žiadnom prípade tú SROčku nejdeme použiť, lebo ja nechcem nejako mať SROčku v nejaké, že si budem nejaké úveru, na ňu brať alebo niečo. Vravím, že to nie je úverná SROčku. Ty vlastníš SROčku, ty si konateľ SROčky, ty si v tej SROčke akoby vlastníkom, a tá SROčka generuje nejaký príjem. A my ti bereme ako fyzickej osobe príjem z tej SROčky. Tá SROčka sa nikde nepodpisuje, to chcem povedať v prvom rade, lebo naozaj si niektorí ľudia myslia, že hmm. tam tá SROčka do toho vstupuje. Nevstupuje, je to vyslovene o príjme, ktorý tebe akoby vygeneruje nejaká, nejaký mesačný tá SROčka. Dobre? Okay. V prvom rade. No a teraz SROčka je veľmi veselá v tom, ako vieme príjem zobrať, lebo tam máme tiež tri možnosti hneď. A vyberáme si, že ktorá je najlepšia. Máme Aha. buď zamestnanec v tej svojej sročke. To je jedna možnosť. A vtedy ti bereme celý príjem normálne ako zamestnancovi. Môžeš byť zamestnaný vo svojej sročke. Druhú možnosť máš zisk pozdanení. To je druhá možnosť. Celé to predeliš rokom, 12 mesiacmi, všetko ti zoberú. A to opäť upozorňujem, že nemusí to byť tak, že zasadne valné zhromaždenie a tam sa spíše nejaká zápisnica, rozdeli sa zisk, musí sa to vyplatiť na účet. Vôbec nemusí. Proste vychádzame opäť z účtovných závírok. Pozrieme, presne tak. Pozrieme sa, aký má firma zisk. A ten celý sa dá akceptovať bez toho, aby sa kontrolovalo, či bol A vypadený. tretia možnosť? A tretia možnosť sú opäť tie naše obraty. OK. Čiže mám EZROčku, ktorá má obráda ja 100 tisíc eur. Koľko dostanem? SROčku, ktorá má zisk 100 000 eur? Obrat, obrat, obrat. Opäť sa na to budeme. A zisk má, neviem, po... 20. V tomto prípade sa budeme na to pozerať úplne tak ako sa pozeráme pri živnosti. Opäť vychádzame z nejakého percenta z obratov, len SROčka tie príjmy sú akceptované v menších číslach. Vrchol je 55%. Tam viac proste nedostaneš. Či 55%? Ale... Či keď, keď fakturujem, znova, aby sme zobrali ten istý hmm. model, hej? Že celková cena práce 2000. 1100 čistom to, o je zadatá banka. No. To je zamestnanec. Živnostník vyfaktuje 2000, banka z toho ráta 60%, čiže dostávam 1200, sa ráta ako príjem. ezeročka, ezeročka vyfaktúrujem 2000. A banka mi zoberie max 55%. Čo vlastne 1150. Tak. Čo v zásade veľmi podobná situácia. Aj? Veľmi podobná, len sa tie čísla menia. Že tam už je také, že ale, ak. He, že keď sa pozeráme na príjem na obrato, z obratov, uh -huh. a hovoríme tu o tých 55% tak dobre, ale banka chce, aby ten obrat bol maximálne do 80 tisíc. Ak je nad 80, ročný samozrejme, uh -huh. tak už ti zoberie len 12%. Každá iná banka štandardne Počkej, bere... do 80 tisíc bere 55% uh -huh. a nad 80 tisíc už len 12% z, tak. z toho, čo je prebytok. Presne tak. Nie z toho, čo je prebytok, Z celého čo vlastne keď mám 81 tisíc, už mi 55 a už dostanem z celej sumy len 12 to je, tá naj, to je tá najnešťastnejšia možnosť, aká môže existovať, ktorú si práve povedal. Áno, Keby si ostal na 80 máš 55 spravíš 80 500 a už máš iba 12. Treba byť obozretný. Jasné, lebo vlastne tým pádom to už je iný typ firmy, mm -hmm. už to nie je firma, ktorá fakturuje za jedného, dvoch ľudí, ale pravdepodobne už má zložitejší spôsob všetkého, hej, že možno nakupuje tovar, predáva tovar. Tak. Čiže že v tomto je napríklad rozdiel, to si tiež treba veľmi ale uvedomovať. Vtedy, ale vtedy, keď mám 81 tisíc, ale mám 40 tisíc zisku, tak som stále safe s tým ziskom, nie? Presne tak. To, čo je lepšie, to sa berie. Jednoznačne. Okay. A keby si mal nejakého spoločníka, že ste, povedzme, v, tom, v tej SROčke dvaja, tak sa to len delí tými vašimi podielmi. Čiže vlastne, keď to... sme tam dvaja, tak tá SROčka môže mať 160 tisíc obrad na jedného 80 a tým pádom mám 55 Nie. nie. Okay. Obrat je celkový. Chápaný. Dobre. A štandardne berú banky tak 10% z tohto obratu. Že v tomto smere dokážeš z, z SROčky dostať menej e, ako čistý príjem. Jasné, ale stále hej. vieš zdokladovať možno zisk. Ale, ale keď sa si zamysleť. do 80 tisíc, keď si do 80 tisíc, tak stále máš 55% obratu. Hej? Uh -huh. okay a štandardne je to naozaj iba 10, jedna banka veda 20. Ale vždy sa pozeráme to, či nevychádza lepšie. V tomto prípade sa často stane, že aj ten zisk bude lepšie. koľko bank ponúka týchto 55%? Jedna. A potom ďalšia je koľko? 20% je jedna, všetko ostatné bere 10. Ale sú potom ešte také rôzne komorové zamestnania, keď to tak nazvem, kde vedia banky dať viac, ale to už je že špecifické konkrétny klient. Advokáti napríklad. Tak. Kto sú ešte takéto profesie? Advokáti? Stomatológovia, lekári? Stomatológovia. Ešte? Lekári. Lekári? Uh -huh. To sú také tie hlavné odvetvia, ktoré by vrajne mali mať také... Uh, tak... Architekti? Aj architekti. Čo vlastne, akože také tie, tie profesie, kde jednoducho je obrovské, obrovská miera tej ľudskej, pracovnej, toho, akože pridanej hodnoty prostredníctvom pracovného času alebo času, ktorý ten človek tam trávi. Hej. Môžeme to nazvať aj tak. Nenapadá mi teraz to slovo. Ale že v princípe, akože, že, že, sú to príjmy, ktoré sú závislé od ľudskej práce a nie od toho, že nakupujem a predávam krabice. Hej. Strašne sa mi tlačí povedať, že sú to tí komoroví, ale nie je to vždy tak. Napríklad naozaj môže byť banka, ktorá zoberá aj u programátora lepší príjem. A on nie je komorový. Alebo možno ten architekt, neviem, že či mm. oni nejaké komory majú, asi nie. Okay. keď si vezmem, keď si vezmem v podstate všetky tri možnosti, čiže zamestnanie, živnosť a E0, mi ceca dávajú rovnaké možnosti v tých prímoch do 80 tisíc ročne. Hej? Uh -huh. Pri tých bežných prímoch, že keď sa bavíme o, keď sa o priemernej mzde, ktorá je dneska 2000 eur celková cena práce, 900 eur vám zjedia dania odvody, 1100 je čistá mzda, medzi tým je to číslo, o ktorom hovoríme všetci vždycky vo všetkých tých papieroch, ale ktoré nikto nikdy nevidel, 1440 hrubá mzda. Ale teda, za, zamestnávateľa to stojí dvojku, zamestnanec zostane 1100. Tak vlastne, keď toto nakopírujem, tak vlastne aj v režime živnosť, aj EZRO sa viem dostať viac menej na tú istú hypotéku. Áno. Keď som sem išiel, tak padla taká jedna otázka na mňa, že keď sa mám rozhodnúť, či budem mať živnosť alebo SRO, ano. či si otvorím SRO alebo si založím živnosť, čo je teda, kde viem viac dostať z banky alebo kde vôbec viem dostať úver. tak podľa mňa v princípe to je jedno. To si proste podnikateľ. V podstate, keď chceš, tú cestu nádeš. Presne tak. Či si živnostník alebo či máš SROčku. Keď máš, keď vieš zdokladovať ten príjem, tak jednoducho tá cesta o potom ďalej je jednoduchá keď máš nízky príjem, tak treba pracovať na navýšení príjmu. A príjem môžeš navýšiť tak, že poprvé pár rokov si počkáš a tie mzdy postupne, postupne rastú, každý rok cca o 6%, posledných 20 rokov a stále budú rásť. Možno to niekedy spomalí to tempo, ale stále budú rásť. Čiže prvá, prvý rast je, že narastie tým mzda. Najjednoduchší príklad je, že pani, ktorá upratovala pred 20 rokmi, vtedy dostávala oveľa, oveľa nižší plat ako dnes, vlastne hore nevyťahla nejaká automatizácia práce, mm. alebo nejaké technológie, jednoducho je to stále tá istá práca, ktorú treba spraviť, a im mzda narastla, a toto je ten... Na tom najlepšie zdokladujeme to, že vlastne bez toho, aby ste sa kariérne nejak radikálne zdokonalovali, tak o, mzda vám rastie. Presne tak. Čiže to je, to je jedna časť toho rastu mzdy, druhá časť rastu mzdy, alebo príjmu je, že sa zdokonalíte a postupíte kariérne o, re, v reviličku vyššie, kedy zrazu vám nerastiem zdá len tým medziročným zvyšovaním, ale poskočíte tým kariérnym rastom, hej, že zo asistenta sa stane manažer, alebo, alebo v budúcnosti možno niekde aj partner alebo, alebo riaditeľ. Ak ti do toho môžem skočiť no. na chvíľku, tak presne takéhoto klienta aj zrovnávam, že naozaj to všetko, čo hovoríš, že zo života, lebo oni naozaj reálne takíto ľudia existujú. Ja ich zamestnávam. <laughs> Presne tak. Ale tiež mám jedného pána, ktorého síce ty nezamestnávaš, ale tiež to má takto vrá veľmi, že dobre, tak mám toto vyhliadnutý jeden byt, ktorý si teda určite kúpim. Nemám na ešte dostatok, dostatočný príjem, alebo mm. zamestnanec, ale o mesiac už mám teda zmenu pozície, kde budem mať o 600 eur viac a do pol roka na to ideme, tak to mi vraví. A naozaj už sa mi ozval hneď ako ten mesiac prešiel, že ten príjem naozaj prešiel, že už má tak ako slúbili mu a čakám už iba na to, aby prešiel ten čas a ideme na to. To sa tak, reálne čo? deje. Áno, že možno ho nezamestávam, ale že momentálne vo všetkých firmách, ktoré som založil alebo spoluvlastním, tak dneska robí niekde okolo 650 ľudí. Možno tam Čiže... bude. Áno, neviem úplne, či tam bude tento konkrétny človek, ale videl som veľa tých príbehov, mm -hmm. hej, a že viem, že že to je jedno, na aké pozícii ste, tak rastete, ale rastete dvomi spôsobmi. Hej. Rastiete tak, že priebežne vám raš, rastie na tej istej pozícii mzda za viac menej podobnú alebo rovnakú prácu a potom vám vie skokovo na rastňu zdá ešte navyše, keď sa dostanete povedzme z juniornej pozície na seniornú alebo na manažerskú alebo na riaditeľskú, hej, že vlastne viete skokovo rásť bez toho, aby ste išli podnikať. Je to tak. Potom môžete rásť, že tretia oblasť, môžete rásť, že si zoberete popri tej práci ďalšiu, povedzme part-time, alebo povedzme si otvoríte živnosť a, a, budete robiť nejaké malé joby po pri práci. Hej. A tá. tie malé joby môžu byť, že ak si programátor a ostávam čas, môžete robiť ešte popri tom zákazky nejaké ďalšie. Ak uh, ste niekto, kto robíte na marketing, môžete robiť copywriting pre ďalších ľudí. No. Hej, že robiť, ak ste dizajner, môžete robiť ďalšie zákazky po pri práci. Ak ste človek, ktorý maluje byty alebo tapetuje byty, a tak jednoducho môžete robiť aj cez víkendy, ak chcete a môžete zarobiť o niečo viac, že, že tých Presne tak. možností, ako zarobiť navyše, je veľa. Otázka je, či chcete odísť zo zóny komfortu. Presne tak. A potom je samostatná vec. A potom je samostatná vec, že jedna vec, že zarobiť. A potom je druhá strana, že rozumne utrácať. Že vlastne, že koľko z tej mzdy človek utratí, a koľko z tej mzdy investuje? Že keď si kúpite, ja neviem, auto, tak to ste utratili, hej, lebo to nie je investícia. To každý rok vám zmizne z neho hodnota. A najlepšie úplne nové? Najlepšie úplne nové. Mm. A potom, keď si kúpite byt, tak to investujete, hej, lebo rastie tá hodnota a zároveň yeah. zbierate peniaze z nájmu. A to je ten rozdiel medzi tak. utrácaním a investíciou. No a keď vy sa rozhodnete utrácať, tak o 10 rokov nebudete nikde. Lebo budete stále utrácať ak sa rozhodnete investovať, môžete byť 32-ročná žena, si hovoril? A mať 4 byty. A mať 4 byty. Presne tak. Je to reálne. Áno. Takže vlastne, keď sa... On je taký ten vtip, že, že kámo, keď prestaneš fajčiť, tak za tie peniaze, čo si prefajčil... Nie, počkaj, ak to Je taký ten vtip, že, že kámo, že keby si nefajčil, tak za tie prachy, čo si ty prefajčil, si už mohol mať Ferrari. A že a ty fajčíš? Nie, kde máš to Ferrari. Nie je nič viac, ako ukázať človeka, ktorý to spravil. Lebo Viem veľa ľudí, ktorí vedia, že sa to záručne nedá a môžu o tom hodiny rozprávať, prečo sa to nedá. A, a oni to nikdy nerobili. Ale podľa mňa je dokonale prísť sem a pozrieť sa na toho človeka, ktorý povie, ako sa to dá. Lebo sú dva druhí ľudí. Tí, ktorí hľadajú dôvody, prečo sa to nedá. A Á, tí, ja, ktorí hľadajú mý. spôsob, ako sa to dá. Áno. Presne a ty tak. si ten človek, čo hľadá spôsob, ako sa to dá. Presne tak. A pomáhaš ľuďom, ktorí hľadajú spôsob, ako sa to dá, aby, ho, aby ste ho našli. Že ono to nie je vždy jednoduché, ale keď chceš, všetko sa dá. To hovorím zase ja. Keď chceš, tak to proste ide. Súhlasím. Dík. Mhm. Tu skončíme. Ďakujem.